Tak srdečne vás pozdravujem na ďalšej prednáške v dnešnej sekcii prípravného sústredenia pre prvákov. Dovoľte mi, aby som sa vám predstavil. Moje meno je Gábor Süč a pracujem na katedre aplikovanej matematiky a štatistiky tu na našej fakulte matematiky, fyziky a informatiky a venujem sa hlavne životnému, neživotnému poisteniu a dôchodkovému zabezpečeniu, prípadne aj nejakým iným štatistickým a pravdepodobnostným oblastiam. A v rámci tejto dnešnej prednášky by som vám chcel predniesť nejaké zaujímavosti z histórie a z teórie elementárnej pravdepodobnosti. A tá prednáška bude vyzerať zhruba tak, že na začiatku uvedieme niekoľko zaujímavých faktov z histórie teórie pravdepodobnosti a potom, aby to bolo aj trošku matematiky, tak preriešime niekoľko úloh takých zaujímavých, ktoré pochádzajú ešte zo 16. alebo 17. storočia. Tak, na začiatok som tu pripravil rovno definíciu teórie pravdepodobnosti, alebo presnejšie tej elementárnej teórie pravdepodobnosti, že to je odvetvie matematiky, ktoré skúma vlastnosti náhodných udalostí, náhodných premenných, respektíve ich pravdepodobnosti a zákonitosti vzniku. To je dosť zjednodušená definícia, ktorá už bola modifikovaná, oveľa viac vylepšená v 20. storočí a potom vznikla nová teória pravdepodobnosti, ktorá má pomerne málo spoločné s touto elementárnou teóriou pravdepodobnosti, ktorej základy boli položené ešte v 17. 18. storočí. Tak hlavnými priekopmi tejto teórie boli nasledovní páni, talianský matematik a vedec Girolamo Cardano, vidíte, že žil v 16. storočí, potom o storočie neskôr žili Pierre de Fermat a Blaise Pascal. Asi to tretie meno v poradí netreba nejako extra predstavovať. Toto meno ste už určite počuli na hodinách fyziky napríklad, na strednej škole, prípadne možno aj na základnej škole. No a ďalším vedcom, matematikom, astronómom je holandský pán Christian Huygens, ktorý tiež sa venoval tejto elementárnej teórie pravdepodobnosti a vymyslel niekoľko problémov, niektoré s riešením, niektoré bez riešení a publikoval vo svojich knihách, respektíve článkoch. Tu môžete vidieť taký trošku komplexnejší obrázok týchto vedcov, ktorí sa venovali aj teórie pravdepodobnosti. Rovno treba povedať, že všetci títo páni boli polyhistormi. V tom zmysle, že sa venovali aj fyzike, aj čisto matematike, aj algebre, aj pravdepodobnosti, prípadne demografii, astronómii a ďalším vedeckým oblastiam. A do určitej miery teda prispeli aj do toho našej skúpanej oblasti teórie pravdepodobnosti. Možno tu vidíte nejaké ďalšie známe mená, o ktorých ste už počuli. Napríklad tu sú už spomínaní páni Fermat a Pascal, tam je tiež Christian Huygens, alebo vidíme tu Newtona, alebo Haleyho, ktorého možno môžete poznať podľa jeho kométy, ktoré zhruba taký každých 75 rokov obchádza alebo prechádza blízkosti Zeme. A potom sú tu nejakí ďalší matematici, vedci, fyzici, napríklad Bernoulliovci, tu vidíte Jakoba Bernoulliho, Johana Bernoulliho a tiež tretieho Bernoulliho, Nikolasa Bernoulliho. Počuli ste už toto meno, že Bernoulli? Tiež asi na hodinách fyziky. Aký bol ten zákon, ten Bernoulliho zákon z fyziky? Vedel by niekto povedať? Čím to súviselo? Tak jedným slovným spojením zjednodušne povedané. No, kto si to pamätá? No, skúste. Hej, niečo podobné. S prúdením tekutín to súviselo. A čo si myslíte, že ktorý bol z tejto trojice Bernoulliovcov, ktorý to vymyslel, ten zákon, o ktorom ste sa učili na hodinách fyziky? Johan, nejaký iný typ? Všetci traje, dobre. Nie je ani jeden z nich. To je to prekvapivé, pretože
To je veľmi slávna rodina Bernoulliovcov, ktorá je, má takýto rodokmeň. A to sú len tí vedci, ktorí niečo položili do tej vedeckej teórie, buď do fyziky, matematiky, prípadne do iných oblastí. A vidíte, že to je dosť komplikovaná rodokmeň. No a tu vidíme týchto pánov, ktorí tam boli vyznačení tiež tou zelenou farbou. Takže to bol Jakob, Johann a Nikolas Bernoulli. No a ten, ktorého poznáte z fyziky, je Daniel Bernoulli. Takže zhruba takáto je história Bernoulliovcov. A teraz poďme ale ďalej naspäť tej našej elementárnej teórie pravdepodobnosti. A vidíte tu možno už vám to prišlo do očí, alebo padlo do očí, že jeden pán je tam veľkými písmenami, alebo kapitálovými písmenami napísaný, a ten je Abraham de Moaver. A s jeho životom sa trošku dnes oboznámim, mohli ste si to prečítať aj v krátkej anotácii tejto prednášky. Takže jemu sa budeme venovať v nasledujúcich minútach a najprv by som predstavil jeho život v nejakých 2-3-4 minútach zhruba. Takže tu ho môžete vidieť aj na nejakom portréte. Narodil sa 26. mája v roku 1667 vo Francúzsku v rodine protestantského lekára. Toto je dôležitý fakt, že jeho otec bol protestantský lekár. Skôr to prvé, že bol protestantský, pretože toho veľmi ovplyvnilo v neskoršom živote aj v pracovnej kariére. Od roku 1681 študoval najprv filozofiu v francúzskom mestečku Saumur a potom premiestnil svoje ťažisko do Paríža a tam študoval matematiku a fyziku. Lenže potom o 2 roky neskôr bol vydaný určitý dekrét vo Francúzsku, ktorý zakazoval protestantské vierovyznanie vo Francúzsku, na území celého Francúzska. A tí, ktorí sa odmietli prekonvertovať na katolíkov, tak boli väznení. No a takto to bol aj v prípade pána de Moavrho. A 2 roky preto sedel vo väzení. No a keď ho prepustili, tak skoro okamžite emigroval do Anglicka a nikdy sa už nevrátil do Francúzska. A skoro 70 rokov ďalšieho života prežil v Anglicku, v Londýne. No a tam potom pôsobil ako veľmi významný člen vedeckej spoločnosti a pracoval hlavne ako súkromný učiteľ. Nemal ľahký život, pretože vo Francúzsku bol nechcený z toho dôvodu, že teda bol jednak emigrantom alebo aj tým protestantského vierovyznania. A v Anglicku zas bol opäť len nejakým Francúzom, ktorý emigroval z Francúzska. Takže ani na jednom mieste nenašiel svoj ozajstný domov. A toto ovplyvnilo jeho život. A musel pracovať ako súkromný učiteľ v bohatších rodinách, doučoval deti v tých rodinách a nebolo to nejaký istý príjem, bolo to dosť chudobné na tieto pomery a hlavne v porovnaní s jeho géniom, že aké schopnosti mal nielen v oblasti matematiky, ale aj v ostatných niektorých vedeckých disciplínach. No a hlavne kvôli tomu, že bol Francúzom, nikdy sa mu nepodarilo získať stále profesorské miesto. Vtedy to bolo taká istota, že mať profesorské miesto, to už prinášalo nejaké dobré životné zabezpečenie v tej dobe a žiaľ sa mu to nepodarilo nikdy dosiahnuť. Až na konci života, na konci kariéry, keď mal vyše 70 rokov, tak vtedy mu ponúkli isté miesto, ale to už nemohol prijať kvôli zhoršenému zdravotnému stavu a kvôli svojmu vysokému veku. Takže nakoniec sa nedostal na univerzitu ako stály učiteľ. A v starobe, keď už nemohol ani doučovať a chodiť za rodinami, tak sa venoval okrem iného aj počítaniu šancí v hazardných hrách. Tiež by bohatých pánov počítal pravdepodobnosti v jednotlivých hazardných hrách a určoval im napríklad kurzy alebo pomer šancí na víťazstvo a podobné výpočty pre nich spravil. Okrem toho vypomáhal aj poisťovacím spoločnosťam a počítal mieru rizika určitých poistných udalostí, takže to boli tie dva zdroje jeho príjmu v starobe. A zomrel v roku 1754 v Londýne.
Dobre, tak toľko by som povedal k jeho životu a teraz poďme na jeho publikačnú kariéru a vedeckú kariéru. Bol veľmi uznávaným členom anglickej vedeckej spoločnosti, aj keď bol Francúzom, veľmi, veľmi vrelo ho tam privítali, pretože prišli na to, že akým veľkým géniom je. No a osobne sa poznal aj napríklad s Isaacom Newtonom alebo s pánom Haleym, Edmondom Haleym, ktorého sme tu videli na nejakom predošlom tom grafe a s viacerými členmi anglickej komunity, vedeckej komunity bol v veľmi dobrom kontakte. Neskôr sa stal aj členom spoločnosti, vedeckej spoločnosti, ktorá sa volá že Royal Society. To bolo jedno z najvýznamnejších vedeckých spoločností v tej dobe a tam sa mu podarilo dostať hlavne prostredníctvom svojich publikácií a svojej vedeckej činnosti. V rozmedzi týchto rokov, ktoré vidíte na plátne, publikoval vyše 10 odborných článkov. A to všetky v časopise Philosophical Transactions, čo bol časopis toho Royal Society, ktorého som už spomínal. To bol vedecký časopis, jeden z najvýznamnejších v tej dobe. Napríklad Isaac Newton tiež publikoval svoje viaceré články v tomto časopise. Jeho články sa venovali najmä diferenciálnemu počtu, mocninovým radom, rôznym dôkazom, ktoré možno aj v súčasnosti vyučujú na vysokých školách, algebre, geometrii a aj teórie pravdepodobnosti. Tam mu hlavnú motiváciu dávali tie hazardné hry. Možno to je trošku také paradoxné, alebo na dnešnú dobu také trošku aj smiešné, že práve hazardné hry tu dávajú takú iskru do vývoja teórie pravdepodobnosti, ale v tej dobe to bolo skutočnosťou. A viaceré vedecké oblasti sa vyvíjali tak, že najprv prišla nejaká výzva z nejakej konkrétnej životnej situácie, až potom sa okolo toho vyvinula nejaká veda. A veľmi podobne to bolo aj s teóriou pravdepodobnosti. V roku 1711 vydal veľmi významnú prácu De mensura sortis. Ďalej teda si dovolím neprečítať celý názov. Viem, že sa vám to páči. Toto vám by som ako vypichol, že probabilitate, to ako ono to je po latinsky, a probabilitate je pravdepodobnosť. Toto určite poznáte z anglického jazyka, že probability je pravdepodobnosť. A tu je aj slovenský preklad tohto názvu. Takže o miere náhrady, de mensura sortis, o miere náhody alebo o pravdepodobnosti javu v hrách na náhode založených. Takže nejaké hazardné hry väčšinou, ktoré sú na náhodných udalostiach, náhodných javoch založené. Tie skúmal v rámci tejto práce a aj my sa tomu budeme venovať niektorým tým úlohám a problémom, ktoré tam načrtol. Potom vydal niekoľko kníh a tu som shrnul tie tri najdôležitejšie. Jedna sa týka práve tej teórie pravdepodobnosti a túto knihu vydal v roku 1718, vtedy vyšlo prvé vydanie tejto knihy a bolo to akýmsi rozšírením tejto predošlého článku De mensura sortis a oveľa väčším rozšírením a tam už teda boli jednak dodané dôkazy, vylepšené jednotlivé dôkazy, nové úlohy riešené z oblasti teórie pravdepodobnosti. To vidíte, že to je akási doktrína šanci alebo pravdepodobnosti. A tuto tiež, že sú to akési metódy výpočtu pravdepodobnosti javov v jednotlivých hrách. Potom ešte de Moivre zažil ešte jedno ďalšie vydanie v tých 30. rokoch 18. storočia za svojho života a potom tretie vydanie tejto knihy vyšlo 2 roky po jeho smrti v roku 1756. To bolo to najrozšírenejšie vydanie už aj s rôznymi appendixami a ešte vylepšenou štruktúrou a obsahom. Ďalšou knihou je Annuities upon Lives. To sa venovalo už nie čisto teórie pravdepodobnosti, ale hlavne demografii. A s touto knižkou sa my zaoberáme napríklad v 3. ročníku na odbore poistná matematika práve na hodine zo životného poistenia. A odtiaľ tiež skúmame určité modely
úmrtnosti a tiež výpočty alebo valuáciu životných dôchodkov alebo životných poistení. To je druhá knižka. A tretia knižka sa venovala skôr matematickej analýze a rôznym metódam kvadratúry. A tá vyšla v roku 1730, takže zhruba toľko o publikačnej činnosti de Moivre. Tak tým by som teda uzavrel tú prvú zhruba polovicu tejto prednášky, čo sa týkalo života a publikačnej činnosti de Moivre. A teraz by sme prešli už na tú trošku matematickejšiu časť. A z tejto práce De mensura sortis, ktorú vidíte jeho titulnú stranu na plátne z roku 1711, by sme načrtli postupne nejaké úlohy. Najprv nejaké všeobecný úvod, že Abraham de Moivre v tejto práci formuloval 26 matematických úloh. Nie všetky úlohy vymyslel on sám, ale niektoré prevzal od iných autorov. Ale nebolo to, že komplet prevzatá úloha s riešením, ale väčšina z týchto problémov bola neriešená v tej dobe, keď pracoval de Moivre. Napríklad aj z knihy holandského matematika Huygensa z roku 1657 prevzal, myslím si, že 6 úloh, aj od iných autorov, napríklad od Cardana, ktorého sme videli na začiatku tejto prezentácie, alebo od ďalších anglických matematikov. Takže takýmto spôsobom nazbieral nejaké zaujímavé úlohy z elementárnej teórie pravdepodobnosti a odvodila ich riešenie. V tejto dobe pracovali viacerí matematici na tejto oblasti a na riešení týchto problémov. Aby ste si vedeli predstaviť, tak napríklad problém od Cardana bol 150 rokov nevyriešený. Možno aj vyše 150 rokov. A potom, keď sa začala rozširovať tá nová teória, tá elementárna teória pravdepodobnosti, tak v priebehu niekoľkých rokov dokonca aj viacerí vyriešili správne tú napríklad Cardanovú úlohu. A medzi nimi bol aj Pierre Raymond de Mormont z Francúzska, ktorý tiež pracoval na veľmi podobných úlohách ako de Moivre a publikoval svoju prácu s týmto názvom v rokoch 1708 a 1713. Vidíte, že tieto dátumy sú veľmi, veľmi podobné, respektíve sú veľmi blízko k sebe. To bolo dátum prvého vydania a toto bolo rok druhého vydania tejto práce. A dokonca títo dvaja páni de Moivre a Pierre Raymond viedli aj určité spory o prvenstvo v riešeniach istých úloh a potom, ale po určitej korešpondencii sa im podarilo dohodnúť na tom, že kto má tú prednosť, respektíve, že paralelne a rovnako dobre vyriešili tie jednotlivé úlohy, takže potom to zostalo v takej podobe a potom sa viac nediskutovalo o prvenstvách v riešení určitých úloh. Takže bola to celkom zaujímavá doba, a oveľa pomalšie sa vtedy samozrejme komunikovalo ako v dnešnej dobe. Tam aj niekoľko mesiacov mohla trvať výmena komunikácie, výmena listov medzi pánmi, pretože neexistovala pravidelná poštová služba ešte v tej dobe, najmä medzi krajinami ako Anglicko a Francúzsko. Jedine, alebo jeden z najrozšírenejších možností bol taký, že keď niekto zo známych išiel do Francúzska, tak s ním poslal nejaký list tomu adresátovi. A opačne, keď opäť niekto išiel do Anglicka z Francúzska, tak tiež poslal napríklad Pierre Raymond list napríklad pánovi de Moivrovi. Pán de Moivre bol vo veľmi dobrom kontakte aj s viacerými Bernoullivcami, ktorí sme videli. To boli tí traja páni, Johann Jakob a Nikolaus Bernoulli. A viaceré listy sa zachovali z ich konverzácie. A bolo to celkom zaujímavá doba a zaujímavé tie konverzácie, pretože riešili v tých listoch nie hlavne osobné záležitosti, ale hlavne tieto oblasti teórie pravdepodobnosti, prípadne matematické analýzy alebo iných matematických odvetví. No a v tých listoch
ktoré mali niekedy aj 10, aj 15 strán, si vymieniali rôzne názory a aj riešenia alebo náznaky riešení konkrétnych úloh. Dobre, tak teraz už poďme na tú matematiku. Vidím, že sa na to už veľmi tešíte po tom nudnejšom úvode do histórie pravdepodobnosti. Tak to je problém 1 z práce pána de Moivreho a je to pomerne jednoduchá úloha, ktorú dnes dokážeme vyriešiť bez problémov, ale v tej dobe to nebolo ešte samozrejmosťou, pretože viaceré tie teoretické základné kamene do toho ešte chýbali. A práve títo páni to položili, tie teoretické základy a dnes ich bežne používame už na strednej škole napríklad na hodine matematiky, keď sa preberá pravdepodobnosť. Tak, zadanie úlohy znie takto, že máme dvoch hráčov A a B, ktorú hrajú kockovú hru, klasickou nefalšovanou kockou. To, že je nefalšovaná tá kocka, znamená toľko, že všetkých 6 strán alebo všetkých 6 čísel padne s rovnakou pravdepodobnosťou. 1/6 tým pádom. A hra sa pozostáva z 8 hodov. Takže jednu kocku majú, potom teda hádžu 8-krát a vždy po každom hode zaznamenajú ten výsledok, že čo tam padlo a potom vyhodnotia tú hru. No a hráč A vyhrá, ak aspoň 2-krát hodí 6 z tých 8 hodov. Že na konci sa pozrú na tých 8 hodov, a tu sú 2 6, tak vyhral hráč A a berie teda tú stávku, o ktorú sa stavili. V opačnom prípade vyhrá hráč B. Podľa zadania tejto úlohy, čo si myslíte, že ktorý hráč má vyššiu šancu vyhrať v tejto hre? Čo by ste povedali? Hráč B. Hráč B. Preto, a prečo? Ako by ste to zdôvodnili? Hráč A má pravdepodobnosť 1:36. A? Hráč B? A hráč B má 1:1. To by bolo, keby dvomi kockami hodili naraz a 2 6 by mali padnúť naraz. To, čo ste hovorili. Takže trošku vyššiu bude mať hráč A šancu vyhrať. A zhruba takto sa dá cítiť, a to ste veľmi dobre trafili inak, že hráč A má menšiu šancu vyhrať, pretože takým zdravým ľudským rozumom by človek povedal, že po 6 hodoch by mala padnúť asi 1 6. To je také tak očakávané. Že keď 6-krát hodím, tak každý by mohol padnúť, každé číslo by mohol padnúť raz. Teda aj tá 6 by tam mohla byť raz. Keď hodím 12-krát, tak tam by mali byť tie 2 6. Tak keby to bolo tak naozaj spravodlivo rozmiestnené a nejaký dlhodobý priemer by niečo takéto naznačoval. No ale tu my máme len 8 hodov, nie 12. No a preto podľa mňa z toho sa dá vidieť, že hráč A má trošku menšiu šancu na výhru. Pretože až z 12 hodov by sme očakávali, že tam budú tie 2 6. Pretože pravdepodobnosť hodu tých jednotlivých možností sú rovnaké. Dobre. Takže zhruba takéto niečo očakávame a uvidíme, či sa to potvrdí pri tomto riešení. No ale budeme hľadať trošku inú odpoveď. Odpoveď na takúto otázku, že aký je pomer šancí na víťazstvo v jednotlivých hráčov? Čo je pomer šancí? Čo by ste na to povedali? Čo je pomer šancí? Počuli ste už tento pojem? To nie je to isté ako pravdepodobnosť. A to je pomer šancí. Čo ako v pomer sa to vyjadruje tvare naozaj to má také matematického pomeru alebo zlomku prípadne. Keby som povedal, že pomer šancí je 2:3, tak čo by ste si pod tým predstavovali? Áno, nech sa páči. Áno. Áno, presne tak. Áno. Takže keď poviem, že pomer šancí je 2:3, tak aké sú pravdepodobnosti v percentách? Aké sú pravdepodobnosti výhry hráča A a hráča B? Áno, 40 a 60%. Že keď 2:3, tak hráč A by mal 40% šancu na výhru a hráč B 60% šancu. Dobre, tak
Poďme na to riešenie. Najprv ale tie pravdepodobnosti skúsim vypočítať ako na strednej škole. No a ja som si to dovolil rozpísať jednotlivé možnosti. Takže podľa zadania úlohy platí, že hráč A vyhrá, ak aspoň dvakrát padne šestka. To sa môže stať viacerými rôznymi spôsobmi v tejto osemkolovej hre. A tu vidíte jednotlivé možnosti, že práve dvakrát padne šestka, alebo práve trikrát padne šestka, alebo práve štyrikrát padne šestka a tak ďalej. No a pravdepodobnosť tejto zloženej udalosti by sa mali nejako napísať aj matematicky. To bude úlohou na najbližšiu minútu sruba. No a to bude na ďalšom slajde. Predtým ale vyriešime ešte hráča B, že hráč B vyhrá, ak menej ako dvakrát padne šestka. Takže môžu byť teda dve možnosti. Buď ani raz nepadne šestka, alebo práve raz padne šestka. Tu sú len dve alternatívy a tie jednotlivé udalosti alebo tie zložené udalosti sa navzájom dopĺňajú a vytvárajú určitý alebo úplný systém udalostí. Dobre, no a platí sa aj takýto vzťah. Keďže pravdepodobnosť istej udalosti je jedna, tak pravdepodobnosť výhry hráča B môžeme vypočítať takým spôsobom, že od jednotky odpočítame pravdepodobnosť výhry hráča A. Vráťme sa teda k hráčovi A a tu vidíte tento vzťah, ktorý možno už poznáte do strednej školy. A to je matematický zápis tejto formuly alebo tejto zátvorky. Najprv poďme to teda okomentovať, že 8-krát teda hodíme kocko a práve 2-krát padne 6-ka. To je táto prvá možnosť. To sa môže stať takýmto počtom možných kombinácií. 8 na 2 môže byť tá 6-ka na tých dvoch miestach rozmiestnená. A súčasne, tuto chýba bodka, tak ja to doplním aspoň takto, že tuto je násobenie medzi tým. Takže a súčasne tú 6-ku musíme hodiť s takouto pravdepodobnosťou 1/6. Dvakrát musí padnúť tá 6-ka, práve 2-krát. A súčasne, to je ďalšia bodka násobenia, nemôže padnúť šestka v ďalších 6 hodoch. No a šestka nepadá s pravdepodobnosťou 5/6 v každom jednom kole. A takýmto spôsobom teda sme vyriešili túto prvú možnosť, že práve dvakrát padne šestka. Takže ešte raz, tu je počet možných kombinácií, že kde môže byť tá šestka napísaná, alebo tie dve šestky, kde môžu byť napísané na papieri, ako zaznamenávajú tie hody v 8-kolovom systéme. A potom tu je pravdepodobnosť toho, že padnú práve dve šestky a pravdepodobnosť toho, že padne 6 takých výsledkov, ktoré nie sú šestky. Dobre. No a veľmi podobne funguje potom aj ďalej. Potom to je druhá možnosť, že práve 3-krát padne šestka, tak počet možných kombinácií je takáto, potom 3-krát musí padnúť a súčasne teda 3-krát musí padnúť tá šestka s takouto pravdepodobnosťou a 5-krát musí padnúť nejaké iné číslo s takouto pravdepodobnosťou. A potom ideme ďalej. Alebo. Tento symbol alebo premietne sa do tohto plusu ako sčítavanie tých jednotlivých možností a ďalej idú tieto jednotlivé alternatívy. Ako ste nazývali takúto formulu, alebo to viem, že to je časť tej formuly. Ako sa toto nazývalo na strednej škole? Áno, je to Bernoulliho schéma, alebo binomická formula, áno. A ktorý to bol pán Bernoulli, ktorý to vymyslel? Daniel, nie. Daniel bol ten fyzik. Dobre. Nejaký iný typ? Nie, Jakob to bol. Jakob Bernoulli. Ten najstarších tých vedcov Bernoulliovcov tej druhej generácii. Dobre, takže toto sa nazýva Bernoulliho schéma alebo binomická schéma alebo binomická formula. A keď to teda hodíme do kalkulačky, šikovní kalkulačkári by to zvládli suba nejakých 56 sekúnd toto vypočítať. A potom teda vyjde takáto pravdepodobnosť, že pravdepodobnosť výhry hráča A je 0,40%. Sruba za okrúhlenie. Vidíte, to je trošku presnejší údaj. Dobre, takže takýmto spôsobom sa naozaj už potvrdili, že hráč A má menšiu šancu na výhru ako hráč B, pretože pravdepodobnosť výhry hráča B môžeme vypočítať podľa vety o úplnej pravdepodobnosti.
že pravdepodobnosť vyhráča B je 1 minus toto číslo, takže zhruba 60%. No a takto by sme to mohli vypočítať aj podobnou schémou ako to predošlé. A tu napríklad tú prvú možnosť ani raz nepadne 6. Takže 0 krát padne 6 z 8 hodov, to je takýto možný počet kombinácie, to je 1. A 0 krát teda musí padnúť 6 s takouto pravdepodobnosťou, toto je tiež jednotka. A zároveň teda 8 krát musí padnúť nejaké iné číslo ako 6. Takže zhruba opäť veľmi podobne by sme komentovali to riešenie. No a tu dostávame tú pravdepodobnosť, ktorú som vám už avizoval, že to je okolo 60%. A teda pomer šancí príde na záver. To bola tá otázka, na ktorú sa pýtala tá úloha, že pomer šancí je teda zhruba takéto, ako to je presný pomer šancí alebo presnejší pomer šancí zaokrúhlený na 4 desatinné miesta, ale to môžeme trošku zjednodušiť, že to je 2 ku 3. Takže aj z tohoto vidíme, že aké sú pravdepodobnosti výhry jednotlivých hráčov v tejto hre. Nejaké otázky k tomu? Pripomienky? Bolo to ako, dalo sa ešte toto rozumieť, pochopiť. Dobre. Tak, ideme teraz na riešenie à la de Moivre. Že de Moivre to riešil trošku inak tento problém. V rýchlosti to prejdeme, že ako on rozmýšľal v tej dobe okolo roku 1710-1711. V tej dobe sa vyvíjali tie jednotlivé podkapitoly teórie pravdepodobnosti. Napríklad do tejto teórie vložil svoj výstup aj pán Jakob Bernoulli, tú Bernoulliho schému, alebo aj Pascal. Veď sme tu videli pred chvíľou čísla v riadkoch Pascalovo trojuholníka. To boli tie kombinačné čísla, že 8 nad 0, 8 nad 1, 8 nad 2 a tak ďalej. Takže tieto jednotlivé podelementy tohto predošlého riešenia spolu súvisia, ale v tej dobe ešte to nebolo až také priamočiare. A tie dnešné riešenia sú oveľa viac už tak vylepšené, tak zoptimalizované na tú danú teóriu, ktorá sa vtedy len vyvíjala. No a môžeme teda takto označiť, že A je počet možností úspechov pri jednom hode z pohľadu hráča A a B je sa rovná 5 počet možných neúspechov. Keď raz hodíme kockou, tak jednu úspešnú možnosť má hráč tú šestku, ktorou môže teda čiastočne vyhrať. A 5 možností má neúspechu, že nepadne 6. No a N je teda celkový počet hodov. No a de Moivre riešil to tak, že spravil binomický rozvoj, no a potom z tohoto zobral nejaké členy. Ja by som si dovolil teraz tie šance hráča B najprv uvažovať. A to už nie sú teda pravdepodobnosti. To sú už čísla väčšie ako 1. To sú ako počty tých šancí alebo nejaké číslo, ktoré indikuje, že akú šancu má hráč B na víťazstvo. A to môžeme vypočítať takýmto spôsobom podľa de Moivreho. A to sú teda posledné 2 členy Bernoulliho rozvoja alebo toho binomického rozvoja tohto dvojčlena. No a potom pravdepodobne šance na výhru hráča A sa dali podľa Moivreho vypočítať takto, že od toho úplného rozvoja, vlastne od tejto teoretickej veličiny, odčítame pravdepodobnosť výhry hráča B. Vidíte, že to je to isté. Že táto časť je taká istá. Takže nejako komplementárne sa opäť odčíta. Takisto ako pred chvíľou sa počítali pravdepodobnosti. No a potom pomer šancí môžeme dostať takýmto pomerom. To sú šance hráča A a tuto sú šance hráča B. Takže toto bolo de Moivreho riešenie. Či sú tie dve riešenia kompatibilné medzi sebou? Či sú také isté? Či dávajú taký istý výsledok? Je to vidno na prvý pohľad, že to dáva taký istý výsledok? Alebo to je potrebné trošku ešte upraviť? Tak ja som tu pre istotu ako prichystal túto upravenú formu. Nevedel som, že ako bude publikum teda reagovať, tak publikum nereagovalo nejako, takže to... Dobre. Tak takýmto spôsobom by sme prešli, že toto sme videli, túto formulu. To boli tie šance na výhru hráča A
A toto som vydelil týmto výrazom. To je nejaký úplný systém tých pravdepodobností alebo tých možností a naozaj to potom už dáva zmysel. Že tu som už prešiel od tých šancí do sveta pravdepodobností. No a keď to naozaj vydelím člen po člene, tak tuto z tohoto, toto deleno, ten menovateľ vznikne jednotka. A jedna mínus b na n tu lomeno tento spoločný deliteľ a tiež tento výraz lomeno ten spoločný menovateľ. Dobre? No a to už nám pripomína to predošlé riešenie. Možno trošku menej, že to je ako jedna mínus niečo, ale u toho hráča B je to ešte lepšie viditeľné. A potom už dúfam, že mi uveríte, že tie dve možnosti sú také isté. Takže toto sú šance hráča B. To sme videli na predošlom slajde. A toto tiež som videlil počtom všetkých šancí na možný koniec tej danej hry. A keď to tak spravíme, opäť to vydelenie jednotlivých členov týmto spoločným menovateľom, tak získame takýto zlomok a takýto zlomok. A to môžeme dať na spoločný exponent, tento prvý výraz. Takže vznikne, že 5 šestín na 8 a tuto vznikne 8 krát, 1 lomeno 6 tu oddelím a tuto zostane 6 na 7 a tuto bude 5 na 7, takže to tiež môžem do takéhoto tvaru napísať. No a potom sem do toho prvého výrazu môžem pridať dve jednotky. Dve jednotky, dve násobiace jednotky. To je tá prvá jednotka, že 8 nad 0 a 1 šestina na 0. Takže sem som len takto kozmicky alebo kozmeticky pridal tieto jednotky a tu zostal tento člen a plus ten ďalší člen. Tuto osmičku som mohol napísať, že 8 nad jednotkou a tu už máme ten istý výraz, ako sme mali pred chvíľou. Ako sme počítali pomocou tej Bernoullie formuly pravdepodobnosť výhry hráča B a teda aj spätne platí aj pre pravdepodobnosť výhry hráča A. A takto to zdôvodňoval de Moivre, že takýto postup sa dá aplikovať vo viacerých prípadoch, nielen pri takejto jednoduchej hre kockou, ale on to potom zovšeobecňoval, tieto výsledky. A každá ďalšia úloha, ktorá nadväzovala na tú predošlu, bola stále zložitejšia a zložitejšia. V tom spočíval ten prínos de Moivreho v tých prácach. Jednak toto de Mensura Sortis, alebo v tej knihe Doctrine of Chances. Takže nie len takéto jednoduché tam riešil, ale potom to zovšeobecňoval. Pre prípad viacerých hráčov, pre prípad viacerých hodov, pre prípad, že hoci koľkokrát má padnúť tá šestka. A potom vznikali oveľa, oveľa všeobecnejšie formule, ktoré sa dajú nájsť v tých publikáciách, ktoré som vám ukazoval. Dobre, a pomer šanci teda opäť platí, že to bol ten teda hlavný výsledok tej úlohy, že toto je pravdepodobnosť, že vyhrá hráč A a pravdepodobnosť, že vyhrá hráč B. A tu naozaj tento spoločný menovateľ menovateľa, ako keď si to predstavíme ako nejaký viacposchodový zlomok, tak naozaj sa vykráti. A pomer šancí potom môžeme počítať tak, ako ste to videli. Takže nie je potrebné počítať tie samotné pravdepodobnosti, ale stačí počítať takéto šance a potom to videliť medzi sebou alebo dať ich do pomeru a zistíme rovno ten správny výsledok. Takže v tom bol ten hlavný prínos tohto riešenia de Moivreho, že to bol na tri riadky, ako vidíte. A nebolo potrebné počítať tie samotné pravdepodobnosti. V tej dobe totiž oveľa viac zaujímalo tých hazardných hráčov a bohatých pánov ten pomer šanci ako tá pravdepodobnosť. Pretože podľa pomeru šancí si vedeli stanoviť napríklad výšku stávky. Koľko musia jednotliví členovia v tej hazardnej hre staviť, aby tie stávky boli spravodlivé. A potom prípadne v akom pomere majú deliť celkovú výhru. Tomu tiež vypomáhali tieto pomery šancí v tej dobe. Takže tedy pravdepodobnosti sa menej počítali ako v tej dnešnej dobe a skôr tie pomery šancí sa počítali. Dobre, tak postupne by sme teda prešli k ďalšej úlohe, k úlohe o rozdelení stávky. Takže túto som už tiež naznačil túto úlohu pred chvíľou a táto úloha sa vzťahuje
tzv. Hre bowls. To by som mohol preložiť nejaké gule po slovensky, ale to sa moc tak nepoužíva, takže zostaňme pri tom, že bowls. Dnešným ekvivalentom alebo takým známejšou hrou, ktorá sa podobá tomu, je petang napríklad. Alebo tá ľadová verzia tejto hry je curling. A tá hra spočíva v tom, že hrajú dvaja hráči a tie svoje gule alebo tie kamene musia hodiť najbližšie k tomuto cieľovému bodu. To je tá cieľová guľka. A ten hráč vyhrá, ktorý to najbližšie hodí, tú svoju guľu k tejto cieľovej guľke. Ono sa to v skutočnosti hrá na tráve, ten bowls, a takto vyzerá, to je tá reálna hra bowls. Vidíte tu nejaké rôznofarebné gule a viaceré. Takže v tej hre hrajú síce dvaja, ale s viacerými gulami. Tak ako v curlingu, neviem, či ste už videli nejaký priamy prenos curlingu na zimnej olympiáde, že ako sa to sruba hrá. Tak pravidlá sú podobné, ale my tu zostaneme len pri dvoch týchto gulách, aby to bolo trošku jednoduchšie to riešenie. Takže jednu gulu bude mať hráč A, jednu gulu hráč B a proste hodia raz a potom vyhodnotia tú hru, že teraz vyhral hráč A. Dobre, idú ďalej do ďalšieho kola. A tak ďalej to niekoľkokrát opakujú tieto kola, túto hru. Takže hrajú teraz, predstavme si, s jednou gulou o vopred stanovenú výhru 100 eur. Ako som povedal, že sa skladá z viacerých kôl a ten hráč vyhrá, ktorý ako prvý dostane 6 víťazstiev. Toto je pravidlo. Z dlhodobých skúseností je známe, že títo dvaja hráči sú rovnako zdatní v tejto hre. Takže jednak jednej alebo s 50% šancou, pravdepodobnosťou vyhrajú jedno kolo tej danej hry. Toto znamená táto poznámka. No a keď je stav hry 5-3 v prospech hráča A, tak hru musia ukončiť. Jednoducho, nemôžu hodiť ešte jedenkrát. A v akom pomere by si mali rozdeliť túto finančnú čiastku? Keby teda niekto z nich vyhral, napríklad A by vyhral 6-3 alebo 6-4, tak by zobral celú túto výhru. Ale hra ešte neskončila. Musia ho ale ukončiť pri takomto stave. V akom pomere majú deliť túto čiastku? Aj toto trápilo bohatých pánov tej dobe v 18. storočí a Demoavr im počítal tie pravdepodobnosti a tie šance a tie pomery. Čo by ste povedali, že kto to dostane viac? To je ako celkom zjavné. Hráč A, pretože je oveľa bližšie k tej výhre. Tak áno, to by som aj očakával aj ja. No a riešenie teda bude pozostávať z takéhoto postupu, že teda analyzujeme, že hráčovi A už chýba ide jedno víťazstvo, hráčovi B 3 víťazstva. No a takto uvažoval Demoavr, že hra by sa určite skončila v priebehu najbližších troch kôl. Pretože v tom najdlhšom prípade, v tej najdlhšej variante, by hráč B mohol vyhrať najbližšie dve kola a potom by stav bol 5-5, keby tá hra teda pokračovala po tom prerušení. A potom to ďalšie kolo už by určite rozhodlo o celkovom víťazovi, pretože sa hrá do 6 víťazstiev. Tak označíme to matematicky, to n sa rovná 3 ako maximálny počet kôl a zavedeme takéto pomocné označenia, že hráčovi A, to je malé Ačkom, označím, že chýbajú dve výhry do celkového triumfu a hráčovi B chýbajú 3 výhry, takže B sa rovná, tým zavedeme takéto označenie. No a tiež poznáme zo zadania tejto úlohy, že hráč A hrá podobne dobre ako hráč B, takže ich pomer šanci na víťazstvo je 1:1. No a Demoavr vo svojom riešení spravil opäť ten binomický rozvoj, Bernoulliho rozvoj tohto výrazu, kde P reprezentuje schopnosti hráča A a Q reprezentuje schopnosti hráča B. No a potom spravil teda binomický rozvoj tohto výrazu. A to vyzerá teda takto. No a potom Demoavr dokázal, nielen v tomto jednoduchom prípade, že prvých B sa rovná 3 členov rozvoja bude signalizovať šance hráča A na celkové víťazstvo. A naozaj to tak je, keď sa na to pozriete. Keby sme to brali ako hľadiska teórie pravdepodobnosti, že kedy môže hráč A vyhrať? Vtedy, keď hráč B nevyhrá žiadne kolo a trikrát vyhrá hráč A.
Tedy to by bola jedna možnosť, ako môže vyhrať. Potom, že hráč B vyhrá jedno kolo, ale hráč A vyhrá dve kolá ďalšie. Alebo posledná možnosť, ako môže hráč A vyhrať, že dve víťazstva ešte pustí hráčovi B a potom vyhrá tú poslednú hru. Takže naozaj tieto tri členy signalizujú šance hráča A. Keď si na chvíľku teda predstavíme, že toto sú pravdepodobnosti a nie takéto schopnosti vyjadrené jednotkami, tak to naozaj sedí opäť do toho predošlého riešenia. A rovnako to platí aj pre hráča B. Takže ten pomer šancí Demoauro počítal takýmto spôsobom, že teda sčíta tieto členy. To je pomerne jednoduché teraz, pretože toto je jednotka, toto sú všetky jednoty, tie P a Q, takže ich mocne sú tiež jednotky. Takže to je jednotka 3 a posledná jednotka je ten posledný člen toho binomického rozvoja. A tu už vidíme tie 4 čísla 4. riadku Pascalovo trojuholníka, že 1, 3, 3, 1. A pomer šanci je teda 7:1. Takýto je výsledok. Takže v takomto pomere by mali deliť tie stávky, v tomto pomere tú stovku, a keď musia ukončiť hru pri stave 5-3. No a tu ešte vidíte ten prechod tým do sveta tých pravdepodobností. Keď teda vydelíme tieto možnosti počtom všetkých šancí. A tu už potom dostávame tie jedny osminy, alebo tie jedny polovice, že kto vyhrá to dané kolo. Keď si to tak predstavíte, že toto je tu dvojka, 2:3. A tuto do tých jednotlivých čitateľov vlezie tá osmička, prípadne násobenie tých dvojoch trikrát. A tam už dostávame tie jedny polovice, ktoré reprezentujú tie pravdepodobnosti výhry v jednom danom kole z tých troch možných kôl. Takže tú finančnú čiastku mali rozdeliť v tomto pomere 7:1. Takže hráč A by mal inkasovať 87 eur aj niečo a hráč B 12,50 €. Dobre. Nejaké otázky? Pripomienky? Prosím? Hej? No bol oveľa bližšie k víťazstvu. Tak, a ich schopnosti sú rovnaké, tak v takomto pomere. Dobre. Inak túto úlohu riešil už Cardano v 16. storočí a Demoauro dokázal, že Cardano to nevyriešil správne. Cardano totiž nejakým iným postupom dostal k riešeniu 6:1. Toto odvodilo v tej dobe za tých okolností a s tými vedomosťami, ktoré vtedy existovali. A toto bolo potom to správne riešenie, ktoré okrem iného odvodil aj Montmartre vo Francúzsku. Dobre. Opäť platí to, čo som už hovoril, že Demoauro nenechal túto úlohu v takomto stave, že 5-3 je aktuálny stav hry a jedna hra alebo jedno víťazstvo chýba jednému hráčovi a tak ďalej, ale zovšeobecnil túto hru pre všeobecnejší prípad. Tuto vidíte jedno maličké zovšeobecnenie, že stále máme dvoch hráčov, stále hrajú s dvoma gulami, či jednou gulou, ale teraz modifikujeme toto zadanie, že nemáme určený ten predpísaný počet víťazstiev, ktoré boli pred chvíľou, že 6 víťazstiev treba dosiahnuť. A len toľko vieme, že tuto je na konci, že vstúpime do ich hry v tom momente, keď do celkového víťazstva chýbajú hráčovi až 4 výhry a hráčovi B 6 výhier. Takže vidíte, že to už je všeobecnejšie. Už sme trošku ďalej od tej predošlej úlohy, že tu už nemáme ten daný stav, ale počet chýbajúcich výhier. No a ešte jedno zo všeobecnenie, že tu už máme nie rovnako zdatných hráčov, ale z dlhodobých skúseností je známe, že hráč A z 5 súbojov obvykle 3 kolá vyhrá proti hráčovi B a teda hráč B vyhráva tie zvyšné 2 súboje. Takže to už nie je 1:1, ale 3:2 je ten pomer šancí víťazstva v jednom danom kole, keď raz teda hodia obaja tou gulou a potom vyhodnotia, že ktorá gula je bližšie k tej cieľovej gulke. Dobre, no a opäť teda potrebujeme vypočítať pomer šanci na víťazstvo v tomto momente, keď hráčovi A chýbajú 4 výhry a hráčovi B 6 výhier. No a tu už uvidíme tú silu riešenia Demoauro, že ten predošlý postup sa dá bez problémov
modifikovať trochu a prispôsobiť na tú danú situáciu. A tu je opäť rovnaká úvaha, že hra by skončila v priebehu najbližších 9 kôl, pretože hráč A môže vyhrať ďalšie 3 kolá, alebo nejaké 3 kolá v tých najbližších kolách, hráč B 5 kôl, a potom by ten stav bol taký, že jedno víťazstvo by chýbalo na obidvoch stranách a potom už to 9. kolo určite rozhodlo o celkovom víťazovi. Takže veľmi podobne označíme N-kom ten maximálny počet kôl. N je 9 a to sú tie počty, že koľko chýbajú do víťazstva. A to minus jednotka je kvôli tomu, že obaja to už nemusia dosiahnuť ten limit, ale stačí, keď jeden z nich dosiahne ten limit, takže preto tu je tá minus jednotka. Opäť označíme Ačkom a Bčkom tie počty chýbajúcich výhier jednotlivých hráčov a už zavedené veličiny opäť aplikujeme P a Q. Teraz sú to ako 3-2 a to sú tie schopnosti hráčov. Takto to môže premietnúť do reči matematiky. A opäť aplikujeme riešenie a la de Moivre v tom zmysle, že spravíme binomický rozvoj tohto výrazu. Ale to už nie je 1 plus 1 na tretiu, ale je to 3 plus 2 na deviatu. Pretože takéto sú aktuálne parametre tohoto modelu a tejto úlohy. A potom teda, keď spravíme tento rozvoj, tak opäť stačí zobrať určitý počet členov. V tomto prípade B sa rovná 6 členov rozvoja. Prvých 6 členov tohto rozvoja signalizuje šance A, hráča A na celkové víťazstvo, kým tie posledné členy, 4 členy rozvoja, signalizujú šance hráča B na celkové víťazstvo. Opäť, keď si nad tým trošku zamyslíte a v nudných chvíľach, dnes večer napríklad, to skúsite odvodiť doma na papieri, naozaj to sedí aj do tej reči pravdepodobnosti. A de Moivre to dokázal, že to platí aj vo ešte všeobecnejších prípadoch, že stačí zobrať túto binomickú formulu alebo Bernoulliovu schému a hneď dostaneme to správne riešenie. Takže toto vidíte šance hráča A a naozaj to tak platí, že hráč A vyhrá 9 kôl, hráč B 0 kôl. Potom z 9 1 vyhrá hráč B s takouto pravdepodobnosťou v úvodzovkách a hráč A vyhrá 8 a tak ďalej. A to sú teda tieto šance. Šance hráča A a šance hráča B a pomer šancí vyjde 9:1. Takže ešte výraznejšie, pretože jednak hráčovi A chýba menej víťazstiev a je lepší v tej hre. Takže aj podľa toho v takomto pomere by sa mala deliť tá stovka, ktorú sme mali ešte v síce predošlej úlohe. No a v reči pravdepodobnosti je opäť podobne, že počet šancí jednotlivých hráčov môžeme vydeliť počtom všetkých šancí a dostaneme potom aj tie pravdepodobnosti. A naozaj aj ten pomer vidíte, že zhruba 9:1 je v tomto prípade. Dobre, už sa blížime ku koncu. Ešte pár drobných poznámok tejto práci, z ktorej sme teda čerpali. Že napríklad problém 8 je zo všeobecne tohto predošlého problému 2 pre prípad K hráčov. A ako som už naznačil, že táto jednoduchá predošlá úloha sa zovšeobecnila aj do takých rozmerov, že hráči majú rôzne schopnosti. Hrajú s viacerými gulami. A nehrajú len dvaja, ale K hráčov. No a potom už oveľa zložitejšie formuly vznikajú a tie sa nachádzajú v tejto práci. Ich formulácia a riešenie tých daných úloh. Potom nejaké ďalšie problémy, ktoré riešil de Moivre v tejto publikácii, napríklad úlohy o zistení, nejaké obrátené úlohy o zistení schopnosti hráčov alebo rôzne cyklické hry, keď hráči hrajú v určitom poradí a ten, kto vyhrá jedno celé kolo, tak vyhrá celú hru. To sa nazýva, že cyklická hra. Alebo úlohy o zrujnovaní hráča, že dokedy môže hrať daný hráč, keď má určitý rozpočet a určité schopnosti, že dokedy vydrží v tej hre proti inému hráčovi. Toto tiež zaujímalo bohatých pánov, gamblerov tej dobe. Tiež ale podobné úlohy o trvaní hry, že koľko kôl môže trvať sa s akou pravdepodobnosťou pri jednotlivých podobných hrách, buď kockových, alebo ten bowls, prípadne nejaké jednoduché kartové hry boli známe v tej dobe. Na záver by som vám ukázal ešte použité zdroje literatúru, aj toto tretie vydanie Moivrovej knihy,
alebo nejaké ďalšie publikácie, ktoré sa venovali životu de Moivreho a jeho publikáciám, jeho činnosti, jeho úlohám. A to je odo mňa všetko. Veľmi pekne vám ďakujem za pozornosť.